Pán Serebriakov, teším sa, že ste aj tu spolu s médiami konečne prišli, aby ste na vlastnej koži videli, o čom je táto preventívna akcia ministerstva vnútra, ktorá sa realizuje pre školy. Že môžete vidieť, o čom to celé je a že hudobný sprievod nie je súčasťou oficiálnej časti, ale slúži po skončení na oslovenie širšej verejnosti. Interpreta prirodzene platí ministerstvo vnútra a myslím si, že za jedno vystúpenie, máte to zverejnené aj na našej stránke, dostane tento interpret nejakých 2833 eur. Čiže neviem, či toto je hlavnou témou tejto kampane, pretože hlavnou témou pre vás, médiá, ktoré sa snažíte v dnešnom svete hľadať iba senzácie a nezmysly, to prirodzene témou je. Pre mňa je témou to, aby sme boli schopní chrániť naše deti, pán Serebriakov, a ak sme zachránili čo len jeden ľudský život, pán Serebriakov. Viem, že pre Markízu to možno dôležité nie je, ale zastalo aj posledné euro za to, aby sme takúto roadshow tu zorganizovali a hovorili o týchto dôležitých témach. A verte mi, že nie je podstatné ani zďaleka, kto je hudobným interpretom, ale podstatný je tento obsah a že viac ako 10 000 detí malo možnosť si na vlastnej koži týmto kamionom prejsť, rozprávať sa s kolegami, ktorí sú tu v rámci prevencie kriminality, Enviro polície, Národnej protidrogovej jednotky, to je dnes podstatné. A to, prepáčte, ale že naša slovenská opozícia dnes nie je schopná ničoho iného, iba podávania trestných oznámení, my musíme iba akceptovať. Policajný zbor sa zaoberá každým podaným trestným oznámením, aj v tejto veci budú konať absolútne nezávisle, nestranne, ale ja za to nemôžem, že najväčšia hoaxerka slovenskej politickej scény, pani Holečková, od rána do večera klame, vymýšľa si a podáva trestné oznámenie, ktoré akurát tak zahlcujú policajný zbor. Policajný zbor to prešetrí nezávisle, verte mi, že ja do toho nejako vstupovať nebudem. Chápem, že im sa to nepáči, pretože v Saske boli známi kokainovými večierkami, v progresívnom Slovensku tieňový minister vnútra, pán Spišiak, hovoril o legalizácii všetkých drog. Podpredseda progresívneho Slovenska, pán Truban, chodil po vysokých školách nie tak, ako chodíme my, aby sme hovorili o škodlivosti drog, ale hovoril o tom, že drogy sú perfektné a odporúčal mladým ľuďom, aby si dali čo najväčšie množstvo drog, že im potom bude šľapať lepšie mozog. Takže v tomto prípade môžete nás kritizovať, koľko chcete. Ja si za touto kampaňou absolútne stojím a mrzí ma, že dnes médiá až dnes prišli na túto kampaň, že dnes máte možnosť vidieť, koľko stoviek detí tu bude a že táto kampaň má zmysel, ak by sme zachránili čo i len jeden ľudský život, ktorý neprepadne drogám. Ak by sme zachránili čo i len jedno zviera, pán Serebriakov, od toho, aby bolo utýrané, tak si myslím, že to za to stojí. A bol by som rád, keby aj televízia Markíza, pretože od vás by som to ešte očakával, od progresívnych denníkov N, SME a Aktualitu neočakávam, aby ste boli pri informovanosti objektívni, aby ste dali priestor ľuďom, ktorí tu sú, aby ste o tejto téme protidrogovej, proti kyberšikane, aj proti týraniu zvierat hovorili a nie ju iba zľahčovali tým, či je hudobný interpret taký alebo onaký. Nepamätám si, že by ste pri koncerte za Ukrajinu vy ako Markíza alebo vy ako pán Serebriakov nejako kritizovali hudobných interpretov, ktorí vulgárne sa vyjadrovali napríklad na adresu predsedu vlády. Nepamätám si to, pán Serebriakov. Predseda vlády hovorí, že pán Rendy predáva drogy vplyvným ľuďom. Pokiaľ viem, tak platí na Slovensku prezumcia neviny, však pán Serebriakov. Čiže vám to neprekvapuje? Nie vôbec. Už ste sa nepriamo k tomu vyjadrili, ale zaznieva kritika aj zo strany komory učiteľov a rôznych týchto pedagogických expertov, ktorí hovoria, že je to až možno nevhodné ten spôsob, akým sa spovedalo. Pán Serebriakov, ja vnímam, že občianske združenia, ktoré majú asi 3 alebo 4 ľudí a sú blízki progresívnym médiám, vás nikdy nepochvália. Pre mňa je podstatné, že si stojím za prácou odborníkov, ktorých tu môžete vidieť. Ešte raz, obsah tejto kampane som nepripravoval ja ako minister vnútra, ale ľudia z protidrogovej jednotky, z Enviro polície, z Úradu prevencie kriminality. To sú ľudia, ktorých asi prácu nikto nechce spochybňovať, pri všetkej úcte k nejakému občianskému združeniu o 3 ľuďoch, ktorí v minulosti sú známi najmä tým, že organizovali protesty. Tomuto ešte len technická otázka. Môžete, pýtajte sa. Tomuto posledná technická sa chcem opýtať na ten kamión, pokiaľ viem, ten nebol predmetom súťaže, čiže ešte ste dokúpili aj ten kamión? Tento náväz, respektíve tento kontajner je vo vlastníctve ministerstva vnútra, stál asi 330 000, ostáva v našom vlastníctve a pokiaľ sa bavíme o kamióne alebo tom, čo ho má odtiahnuť reálne, tak budeme súťažiť štandardnou formou aj kamión, aby sme boli takto schopní mobilne to riešiť. Nech sa páči. Môžete potvrdiť, že interpreti mali 1,5 dňa na predloženie ponuky, ktorú vyhral pán Rendy?
myslím si, že tieto technické veci odo mňa ozaj nechcete. Verejné obstarávanie bolo v súlade so zákonom, absolútne sme dodržali všetky lehoty, ktoré bolo potrebné dodržať. Nie je tam akýkoľvek problém a myslím si, že do budúcnosti, tak ako sa ukázali všetky obstarávania ministerstva vnútra, ktoré ste tak radi kritizovali, na konci absolútne skontrolované úvom. Myslím, že 98% našich súťaží sú vyhodnotené bez zistení a rovnako je to aj v tomto prípade. Pán minister, vy ste si prešli tým kamionom, ak hodnotíte 3 po sebe veľmi rýchlo nastrihané videá bez sprievodného komentára? Ja som si tým prešiel niekoľkokrát. Cieľom je zaujať toho mladého človeka, aby v ňom niečo ostalo, aby to nebolo iba o prednáškach, ale aby to bolo interaktívne, pretože dnes mladým ľuďom, ktorí sú bohužiaľ ovplyvňovaní aj tými sociálnymi sieťami a dnes nie, že 30-sekundové video niekoho nebaví. Dnes tých mladých ľudí nebaví ani 15-sekundový spot na TikToku, preto to bolo zvolené takou formou, aby ich to zaujalo, aby to bolo ozaj na vlastnej koži, aby si uvedomili, čo to je, ak sa stanú obeťami drogových dílerov, čo to je, ak sa stanú obeťami kyberšikany, aké to je, ak niekto týra zviera. A nie je to iba o tých 7 minútach, ktoré máte tu, ale následne vystúpite z kamiona, sú to naši kolegovia z prevencie kriminality, z enviropolície, z protidrogovej jednotky, ktorí vám aj presne túto časť, ktorú ste mali možnosť na vlastnej koži zažiť, vysvetlia, povedia vám, ako sa tomuto celému brániť, ako reagovať. Čiže je to nie iba o tejto časti 7-minútovej, ale najmä o časti, ktorú majú na starosti odborníci z jednotlivých oddelení policajného zboru. Sú tu aj hasiči, ľudia z krízového riadenia. Si tým prešlo už 19 000 ľudí. Máme teraz očakávať, že týchto 19 ľudí už sa nechytí drog alebo bude nahlasovať týrané zvieratá. Aká je účinnosť tej kampane? Pani kolegyňa, ak by to bolo čo i len jedno dieťa. Neviem, máte deti? Viete vypočítať účinnosť? Neviem, či máte deti, lebo ja som rodič. Ak len jedno dieťa v tejto kampani zachránime, že neprepadne drogám a že neskončí ako nejaký závislák pod mostom, tak táto kampaň mi verte, že bola účinná. Ak i len jeden, pani kolegyňa, ak i len jeden detský život sme zachránili, mne to za to stojí. Pretože si nemyslím, že práve preto v tom, pani kolegyňa, pokračujeme v tom počas leta, pokračujeme v tom počas jesene. Toto nie je jediná aktivita. Spýtať, že či ste rátali s tým, že niekto, kto vstupuje do kamiona, nemusí byť Pani kolegyňa, vylakanú čivavu, čo ho tam myslím si, že keď budete mať raz deti, tak to pochopíte. Že aj jeden ľudský život. Ja viem, že pre vás, v vašej redakcii sú to možno štatistiky a nejaké čísla. Ale verte mi, keď uvidíte tých mladých ľudí, ktorí sa tu na bratislavskom urgente zobudia ráno po užití nevinného nejakého vejpu z toho ružového automatu, že takmer mohli prísť o život. Tak mi verte, že to za to stojí. Dobrý deň, Izabela Kajzerová, Slovenská televízia. Ja trošku nadviažujem na kolegyňu, aj Slovenská komora učiteľov sa ozvala že aby sa... Pani kolegyňa, neviem, či ste počuli reakciu na pána Serberaka, to sú tí traja učiteľia, ktorí tam sú progresívno-liberálni, tak ja neviem, čo od nich očakávate. Ešte raz vám hovorím, kampaň bola pripravená s ministerstvom školstva. Spochybňujete odborníkov ministerstva školstva? Spochybňujete, prosím, kolegov z Národnej protidrogovej jednotky? Spochybňujete kolegov z enviropolície? Spochybňujete ľudí z Úradu prevencie boja proti kriminalite? To sa vás chcem opýtať, či ich spochybňujete. Či dôležitejšie je nejaká občianske združenie s 3 učiteľmi? Alebo celé ministerstvo školstva a odborníci ministerstva vnútra? Iba ľudsky sa vás pýtam. Skúste. Pokiaľ mám informácie, objavili sa aj školy, ktoré odmietli sa zúčastňovať. To je prirodzené. To je prirodzené, veď každý má možnosť, to nie je povinné, ako to bolo za totality, že všetci musíte prísť. Tí, ktorým na tom záleží, tí, ktorým záleží na vývoji tých mladých ľudí, môžu prísť. My nikoho nebudeme naháňať. Hovorím, že viac ako 300 škôl prejavilo ten záujem, viac ako 19 000 detí, 10 000 detí, 10 263 ním prešlo, ďalších 9 000 čaká. Uvidíme, ako to bude ďalej. Hovoríte, že to nie je povinné, pokiaľ som zachytil, tak sa má meniť zákon, že do istej miery štát nebude sa vyžadovať súhlas na štátne akcie. Je to práve kvôli takýmto akciám? Toto nemá žiadny súhlas. Prvýkrát to počujem od vás, že takéto niečo by malo byť.